gitarista. Aký je tvoj vzťah k špičkovému gitaristovi Joeovi Satrianimu? Samozrejme zvláštny, lebo vždycky, keď sa nájde niekto lepší, tak máme s tým problém. Ale nie, Joe Satriani, máme spoločné to, že sme začali v 14. On v 14, ja v 14. On už má 58 a ja som zatiaľ iba 53, takže ešte ho môžem dohnať. Satriani je skvelý technik, gitarový, ako virtuós, ale zároveň vie úžasne hrať melódie. A povýšil to gitarové hranie na solistické, čiže nie je to gitarový doprovod, maha pri kotlíku, ale on urobil nádherné skladby. Je tam cítiť samozrejme Hendrixa, keď on začal, tak študoval Hendrixa, učil sa jeho grify, Carlosa Santanu, to je podľa toho vedenia melódie, podľa tých krásnych skladieb. No a samozrejme aj ako pedagóg bol veľmi úspešný, alebo je, však jeho svetoznámi žiaci sú Stevie Vai, alebo Kirk Hammett z Metalliky, alebo plno iných. A zároveň skvelý kompozitor v 1996 založil G3, kde sa najprv zišli traja svetoznámi gitaristi, samozrejme on, Stevie Vai, a vždycky si tam pozvali niekoho. Buď to bol Yngwie Malmsteen, alebo Steve Morse, alebo ďalší prominentní gitaristi. Čiže aj tá osveta jeho gitarovej, osveta gitary ako takej, toho kultu gitaristu, tak to povyšil. Čiže je to pre mňa taká v súčasnosti gitarová jednotka. Ono ich je niekoľko, ale on je ešte pedagóg, skladateľ, melodik, skvelý hráč, technik, vymyslel niekoľko veľmi zaujímavých momentov, efektných, čo sa hodí. Už dlho som nepočul jeho album, lebo je pravda, že ja sa presne učím z toho, čo sa on ešte učil, keď bol mladý, Hendrixa, ale mám ho rád. A že vraj, keby som bol o 20 kg učiť, takže sa ešte podobáme. Inšpirovať ťa niekedy pri tvojej hre, alebo pri tvojom komponovaní, alebo pri tvojej gitarovej mágii? Kedysi dávno áno, ale každý je z nejakého iného sústa. Ja som ďaleko lepší napríklad akustický alebo klasický hráč, čiže nylonové struny alebo kovové struny, respektíve španielka. On je zase v elektrickej gitare inovátor a samozrejme, že som sa nechal inšpirovať, ale zistil som, že každý má vždycky dané niečo iné. Nedá sa to vždy, že teraz pôjdem jeho cestou, lebo čo on má nakúpené strašne veľa všelijakých krabičiek a je to strašne dobré a viem s tým narábať a ja ako antitechnický typ sa musím živiť tým, že hrám dobre na španielke. Tu si viem naladiť, natiahnuť struny a pre mňa to skončilo. Pôjdeš si pozrieť jeho koncert 14. októbra, na ktorý ťa srdečne pozývame? Na toto som čakal, ďakujem, čiže môžem sa dostať na koncert, dokonca gratis, ale ja by som si aj kúpil lístky, naozaj, lebo v poslednej dobe som chodil po vynikajúcich koncertoch, som videl všeličo, aj Erika Klepna naživo, aj AC/DC, tak teraz pozriem Satrianiho a bude to skvelé, teším sa veľmi. A ešte si ho nikdy doteraz nevidel naživo? Satrianiho ešte nie. Takže je to tu. Bingo, mám to, stačí jeden rozhovor, mám lístky zadarmo.